V nemocnici Sixo v Maďarsku odovzdali do užívania oddelenie magnetickej terapie, čím sa umožní liečenie viacerých chorôb v našom ústave. Tejto terapie sa môžu zúčastniť pacienti s lekárskym odporúčaním, ale aj bez neho. Magnetická terapia sa úspešne používa pri liečení rôznych chorôb. V nemocnici v Sixo aplikujeme rôzne rehabilitačné terapie a máme skúsenosti aj ohľadom novej metódy. Aplikovali sme ju spolu s inými terapiami ako fyzioterapia a farmakoterapia a stav pacientov pomocou týchto terapií sa zlepšil. Boli to pacienti po mozgovej porážke strok, ako aj cukrovkári, u ktorých kvôli narušeniu nervov nastalo strpnutie nôh. Liečili sme s ním bolesti ako bolesti hlavy, brucha alebo aj kĺbové bolesti. U každého pacienta sme zaznamenali pozitívny vplyv. Podľa nášho názoru terapia podporovala komplexnú liečbu. Nový prístroj magnetickej terapie sa umiestnil v bývalej prípravnej miestnosti operačnej sály. Terapie sa uskutočnia v modernej miestnosti európskej úrovne, kde máme 10 postelí. Našou náplňou je rehabilitačná činnosť, ktorú sme vykonávali na lôžkovom oddelení, kde máme 83 postelí. Terajšia časť, kde sa poskytuje magnetická terapia s prístrojom Magneter, je vytvorená pre mobilných pacientov a je za úhradu. Je to úzkoprofilová činnosť, ktorá v našom ústave bola prítomná len za účelom vedecko-odbornej skúšky. Pri určitých chorobách sa terapie môžu zúčastniť pacienti na odporúčanie rodinného alebo odborného lekára, ktorého hradí poisťovňa. Ostatná časť pacientov môže prístroj ľubovoľne používať.